Vítame ťa pri dnešnom podcaste Kecaj, Daj si kavej a počúvaj. Dnešnou témou, ako už ste mohli vidieť, počuť, ako už sme my prezradili s Ľubkou, bude téma bábko, herectvo. Keďže sme obe študentky a dokonca spolužiačky už 7. rok. Nie, neexistuje vysoká škola ani stredná, ktorá má 7 rokov, ale pokračujeme zo strednej školy na výšku, kde sa nám vlastne podarilo obom dostať, ale k tomu všetkému prídeme. Ale dosť na tom, že tým, že sme spolužiačky, tak preto sme si možno aj vybrali túto tému, nie že možno, ale určite. A teda mňa by zaujímalo, že prečo si sa rozhodla celkovo v živote ísť takouto umeleckou cestou, dá sa povedať, že čo ťa inšpirovalo, motivovalo, alebo musel tam byť asi nejaký faktor, ktorý tebe spustil niečo také, že áno, to chcem. No bol to faktor veľmi zaujímavý, až neviem, či ho môžeme takto nazývať, ale keď som bola malá, tak som mala dve také túžby a boli to stať sa buď princeznou, alebo herečkou. Aha, no a stať sa princeznou, to sa dá študovať? Jasné. Nedá sa to študovať, tak preto som sa rozhodla, že idem na konzervatórium. Ja, ty si nemala na výber. Nedalo sa študovať princeznovstvo, tak si povedala, že hereč. Tak vezmem aj toto. No ale tak pozri, akože ak by sme do budúcna si otvorili nejakú vysokú školu, ako sa stať princeznou, tak môžeš ísť ešte raz študovať. Vieš? Aha, nie, my už by sme tam rovno učili. Sice neviem čo, ale... Ale nie, tak ja som úplne reálne, to je tak, že som v rodine nemala nikoho, kto by sa venoval umeleckým smerom alebo nejako tým žil. Ale tak ja som vlastne pozorovala tých rôznych hercov a aj rozprávky. Si vravela, že je to super. Som si povedala, že čo je na tom, čo? No, tak to normálne prídem, kamerujú ma, dám si kávičku, obedík, odchádzam. Ty si ako dnešní ľudia, častokrát sa stretávam, že a čo je na tom ťažké? Však to len sa postavíš na javisku, nezoberieš si mikrofón a spievaš. A ja, že však jasné, veď vlastne nič na tom není, veď to len sa postavíš a spievaš. Áno, tak takto som si to predstavovala. A realita bola trošku iná? K tomu sa asi dostaneme, aká je realita. Ale ty nám teda povedz, ako si to mala ty, viem, že opačne. No tak my sme v tomto, dá sa povedať, že kontrastovo sme v tomto, pretože ja od malička som bola nejak tak umelecky viacej vedená. Nehovorím, že som z nejakej umeleckej rodiny, hej, to akože... Áno, tak trošku aj ja, no. No, tak môj tátko, hej, všetko vie hrať z C-čka, on chytí harmoniku a zahrá z C-čka všetko, ale keď ho pýtaš nejaký iný akord, to nevie. Ale dosť na tom, že som Rusinkou a od malička, dá sa povedať, vieš, sme mali rôzne podujatia, fašianky, kde sa spievalo, tancovalo a ešte viac spievalo. No a vlastne u nás aj na dedine to tak bolo, že keď sa narodil, to automaticky bolo, že vedel spievať, hej. Spevák. Hej, tam rodíte spevákov. No, ale toto stále aj tak mám pocit na dedinách, že vlastne, že je to také naturálne, ale tak moja mamka si povedala, že ona to nenechá len na takýto úrovni línii, že to trošku povýši, no tak vlastne ma prihlásila do zúšky, čiže ja som mala asi neviem 5-6 rokov a už som akože chodila na spev, hudobno-dramatický odbor, aj husle, hudobná teória, proste bolo toho tak viacej, ale za to som veľmi vďačná, lebo myslím si, že to ma tak dosť vyformovalo do toho, že som si povedala, že idem skúsiť tú konzervu, no a vlastne tam konzervatórium, nie konzervu, ale stále sa to tak prezývalo, nie u nás? Konzerva. Že konzerva. No a vlastne čo? Prišli sme na konzervatórium a... ešte nám povedz, na aké konzervatórium, aby... Presne tak, no tak to nám povedz ty. Ty nevieš. Ja jasné, že viem, len... Nie, teraz má nový názov, tak aby som sa opäť nepopietla. Áno, v Košiciach konzervatórium Petra Dvorského, ale my sme ešte... Presne. To si pamätáš, povedz. Áno, to si pamätám. Tak my sme tu mali, že Timonová 2. Dobre. Niečo lovím v pamäti, ale nedá sa to úplne takto ľahko. Ty by si vedela spomenúť na príjmačky. Na príjmačky, no. Na konzervatórium, áno. Ak si hľadala svoje topánky, pamätáš? No. Ale ja som sa vlastne na konzervatórium pripravovala asi 2 mesiace, možno to aj preháňam predtým, ako som išla na príjmačky, tak som samozrejme sa bachla do zušky. A tam som si dala, lebo ja som predtým chodila na klavír, to akože to som chodila, to áno, a na výtvarnú. Tam mi nikto nepovedal, že mi to moc nejde, no tak som tam vrelo chodila ďalej. Minule som ťa pýtala, aby som niečo namaľovala. A nešlo to, no to ja sa s tým nekamoším, ale chodila som tam. Aj to sa ráta, aj pokus sa ráta, vidíte to. A teda som sa rozhodla, že idem na spev, tanec, hudobno-dramatický odbor, alebo neviem, ako sa to na zúškach volá. Hudobno-dramatické umenie. Áno, no a vlastne ma pripravovali zo všetkých strán, aby som to nejako zvládla. Ako vedela si to tak možno aj pre tých, ktorí sa hlásite na konzervatórium, vedela si to za tie 2 mesiace dostatočne dobre spracovať, aby si to použila na príjmačkách?
či... Akože vôbec, ak mám byť úprimná, to bolo... Toto neberte ako príklad. Určite ti to niečo dalo, ale niečo musíš mi to povedať. dalo, ale to bolo fakt taký rýchlo kurz, že ja som sa proste naučila tie texty, čo som mala, nejak s Božou pomocou som ich akože povedala, nejaký tanček som sa naučila presne, že kam dávam nohu, kde čo ako. Ja si myslím, že na tých príjmačkách skôr ide o to, že či vlastne vidia v tebe ten potenciál a že či sa dá s tebou do budúcna robiť, že ono to akože určite, ak vy sa hlásite na konzervatórium alebo čo, tak nepovedala by som, že je to o tom, že prísť na bomby pripravený 100%, že vlastne, lebo čo vlastne tam budete robiť už keď všetko viete, hej, tak, že akože to je na tom pekné, že trošku ukážete ten potenciál, možno aj v tvojom prípade to je veľmi dobrý príklad, že trošku si tomu jasné, že musíš obetovať, ale že nešla si tam, že vybáva na plný plyn, že presne tá konzerva ťa formovala do toho, kde si teraz, nie? Určite. A ty nám povedz niečo teda konkrétne o tých príjmačkách, že čo sme tam tak iba zbežne. Ma ideš skúšať. Áno, ty si pamätáš. Tak čo si pamätám, tak tým, že je to hudobno-dramatické umenie, tak aj príjmačky spočívajú, dá sa povedať, že z tých tanečných príprav, to znamená, mali sme tam zatancovať tuším polku, valčík, áno, presne tak. Potom vlastne zo samotného spevu, kde sme mali zaspievať ľudovku. Ľudové piesne. Pardon? A nejakú modernú pesničku? Nie, iba ľudové piesne, tak my sme tam o veľkom. To si pamätám, presne bol v komisii aj pán Igor Timko. Spomínaš? No a vlastne potom to gro toho všetkého boli asi, nie že asi, ale určite tie herecké skúšky, kde sme mali mať pripravenú etidu, ale boli tam vlastne aj situačné pripomienky od pána Roberta Šúdika, ktorý vlastne nás skúšal, že do našej etudy nám hovoril nejaké situácie, kedy my sme museli na to reagovať. Alebo aj nereagovať, presne tak. Ale čo si pamätám, boli tam aj improvizácie, že dostali sme nejakú tému a na to sme mali vlastne v tú sekundu aj niečo zahrať, vymyslieť s partnerom, s objektom. Áno, no a mne sa stala taká kuriozita na týchto príjmačkách. A to bolo to, že ja som bola v takom strese, že som si myslela, že som stratila topánky. Ona splašila celú konzervu. Pamätáš? Ľubomíra Filipová stratila tenis. Čierne pumy. To si pamätám, áno. A máš ich ešte? A nie, už nemám. No ale hovor ďalej. Ale no tak ja som ich hľadala vo veľkom, lebo my sme sa totiž tam prezúvali častokrát, lebo na tanec iné, na spev nejaké kolobkačky, potom na herectvo iné. No a ja som stratila pojem, že aké mám na nohách, no tak som tam ich vo veľkom hľadala. A nakoniec som ich mala obuté, no. Tak, a ty si prišla na to sama, že ich máš obuté, alebo niekto ti povedal, že až nejaké podobné máš obuté, ktoré hľadáš? Ja som na to prišla, som tak pozrela na svoje nohy a si hovorím, že trapas. Ale nejako, že človek v tom strese, no niekedy robí divy, ale niekedy práve, že ten adrenalín stresový, ktorý na teba príde, tak aspoň ja mám s tým celkom dobré skúsenosti, aj keď niekedy má to jasné, že sklame, ale niekedy proste vypálí ten stres úplne niečo, čo ani nečakáš, ťa to prekvapí, že to kde sa akože vo mne vzalo, niečo určite. Také, že wow. Ale je to častokrát veľmi psychicky a fyzicky namáhavé zvládať tie stresy, ale tak to v dnešnom svete nezažíva stresy, povedzme si pravdu. No a teraz sa vrhneme do toho, že keby to máš tak celkovo zhodnotiť, lebo samozrejme dalo by sa tam veľa rozprávať, čo sme zažili, aj keď nezažili sme toho ešte veľa, ale tak za tie 4 roky predsa človek niečo pochytí, áno. Presne tak. Ale čo ti to konzervatórium dalo, možno čo ti vzalo, alebo aký máš na to teraz pohľad celkovo? Tak jasné, že s odstupom času je stále ten názor iný a možno ak by si sa ma opýtala o 10 rokov, aký mám na to názor, tak ti poviem teraz úplne niečo iné, ako keby ti poviem akože neskôr. No ale dosť na tom, že moja mamka stále hovorila, že choď na Gimpel, pekne sa budeš učiť, toto. Ale ja som stále bola taká, že chcem skúsiť niečo nové, niečo také, ísť trošku do sveta viacej, aj keď inovatívna Košice. No jasné, aj keď Košice je mi, to je za rohom, dá sa povedať. No pre niektorých ani nie je to. Tak to ale je vec pohľadu zase, podľa mňa. To je pravda, ale tak pre mňa už aj Bratislava príde taká, že však čo sadneš do auta 3 hodiny tak si tam. tam. Tak aj Londýn je taký, že sadnem na lietadlo, idem na jeden deň, vrátim sa. Kavička? Dáme aj tam podcast, dobre? V Londýne? Dáme. Dobre. No čiže s odstupom času sa na to asi pozerám tak, že som vďačná za to, že som tam študovala, pretože otvorilo mi to trošku také brány samostatnosti a že vlastne fakt naši nás vysadili v Košiciach a teraz proste rieš si či formálne veci, či dá sa povedať iba osobné, alebo iba to, že keď si nenavaríš, nekúpiš, tak proste nemáš. A to si myslím, že ma dostatočne vyformovalo do toho bodu, kde som možno teraz. Ale čo sa týka tej umeleckej stránky, tak mňa veľmi asi posunul ten prvý ročník, keď si pamätáš, s pánom profesorom Šúdikom, kedy vlastne do týždňa sme mali 3-krát do týždňa herectvo a vlastne na každú 1 hodinu ste museli mať novú etudu.
A ešte povedz, čo je to etuda, aby Áno, sme etuda. sa... No, tak etuda je nejaká scénka zo života, je nejaký vymyslený príbeh, reálny príbeh, je to akože na vás. Stále sme dostali nejakú tému a vlastne museli sme urobiť, hej, prečo si v tej situácii, kde si, prečo ideš tam, kde ideš. Vlastne, no, dobre som to povedala. Super, že akože nejaký niečo zostrih. proste zahrať, Hej, niečo nejaký... buď vtipné, smutné, áno, radostné. 5-minútová nejaká scénka, etutka. No ale v tom prvom ročníku to bolo vlastne náročné v tom, že tam sme mali 3-krát týždenne vymyslieť nejakú novú etudu a pán profesor Šudik bol taký, že musíš to tak obzvláštiť, nemôže to byť taká normálna situácia, že chytíš pohár a napiješ sa, proste musí to byť nejaké také okorenenie. Také šmačné. Presne, že vlastne do tej mači musíš dať trošku nejaké vegety, soli, papriky, nech to je proste také zaujímavé. Ja by som sa ešte možno chytila hneď toho, že čo si hovorila prvé, že naozaj podľa mňa na tom konzervatóriu, idem stále hovoriť tej konzerve. Na tom konzervatóriu je to naozaj podľa mňa po tej základnej škole taký veľký skok tým, že človek skáče do úplne nových vôd a podľa mňa veľmi podobne ideš to povedať vysokej škole, presne, že tak. Naozaj si to veľmi že my vlastne, keď sme prišli na tú vysokú školu, tak my sme nejaký systémový rozdiel nezachytili, lebo vlastne určite nie. Bolo to, dá sa povedať, že systémovo to isté, že ráno máš nejaké hodiny, potom pauza, kávička, potom večer ideš na hodiny. Veď koľkokrát sme mali herectvo, že do večera do 7. Áno, to bola akože podľa mňa, aspoň pre mňa veľká zmena, lebo ty si chodila síce do tej zúšky, čiže pre teba to bolo také, že ešte ťa čaká niečo a ja, ak počítame teda tú výtvarnú, ale pre mňa to bol dosť taký skok, že čo mám robiť, čo ale vieš, aj pre mňa to bolo také, že zrazu škola do večera do 7, to kde sme, však akože od 2 koniec, potom ideš domov, pekne naobeduješ sa, hej, áno. Že vlastne sa nám úplne zmenil akože tak systémovo život, že zrazu sme boli v škole, že celý deň, 5 dní v týždni, celý deň a vlastne v kuse to bolo o tej kreativite, o tej tvorbe a išla som vlastne povedať to, že tie etudy boli náročné v tomto, že 3-krát týždenne si musel prísť s novým nápadom, s novým návrhom, musel si to nacvičiť, vymyslieť sám. Že pre mňa to hlavne psychicky bol veľký záberák. Neviem, ako si to mala ty. Tak určite tým, že ja som s tým mala ešte aj menej skúseností a ja som ani nerozumela vlastne na začiatku, že čo vlastne tam odo mňa chcú. My sme si mali vlastne prvú etudu vymyslieť na mieste a iba nejako jednoducho znázorniť priestor, aby všetci pochopili, že vlastne kde sa nachádzam. A každý si dal, ty si mala tuším kostol, nie? No tak a ja som prežehnala a každý vedel. Kostol a ja že výborne. Odborne, z východu. A ty? A ja vlastne v tom čase som vôbec takto nezmýšľala a ja som chodila vtedy jazdiť na kone. Tak ja si hovorím, že to je super priestor, ktorý by som mohla znázorniť, no len bez všetkého znázorniť nejakú koňskú stajňu je dosť náročné a ešte, ak je to zrovna prvá etuda, tak... A mám pocit, že ty si tam ani neznázornila toho koňa. Že ty si sa bala presne definovať, že alebo niečo... Nie, to vôbec. Nie, ty si len prišla a... Ja som tuším tam niečo upratovala, ale... si hrávala, či čo? A my každý pozeráme, že ona kde je? Áno. Upratovací servis, alebo Royal Clinic, alebo čo? Kde ona sa nachádza? Áno. No akože, ale tak aj asi každý z nás sa hľadal, ale bolo to veľmi náročné, ale myslím si, že to nás dosť tak vyformovalo do možno ďalších krokov životných. Určite, a vidíš v tom aj nejaké, to je taká zábavná, podľa mňa tá krajšia stránka toho, a vidíš v tom aj nejaké také tie záľudnejšie stránky, ktoré sú menej pozitívne? Tak si ako každá minca, tak aj minca konzervatórium má dve strany a má aj tú temnejšiu stránku, čo si myslím, že trošku, a myslím, že budeš so mnou súhlasiť, že nám tak oklieštila ten priestor do budúcna, hlavne, ale vieš čo, sme si uvedomili časom, až teraz, keď sme na vysokej škole, lebo študovali sme hudobno-dramatický odbor, no tak my hneď činohra, vlastne nič viac, nič nás nezaujíma, lebo však čo, herectvo je iba jedno. Ale nie je to tak, pretože umenie nie je, že 2 + 2 je 4. Proste umenie, to je široká škála proste, lebo všetko, čo urobíš ty a berieš to ako umenie, tak je to umenie, pretože umenie nemá nejaké hranice, ale to sme si uvedomili až na Vysokej škole muzických umení, kde momentálne študujeme. Čiže myslím si, že konzervatórium nás trošku v tomto tak oklieštilo a až vďaka tej vysokej škole nám to opäť otvorilo tie oči. Ale určite má to aj viacej tých temnejších stránok, pretože boli sme aj koronový ročník, čiže mali sme určite aj pristrihnuté nejaké krídielka. Ale možno ma zaujíma teraz tvoj názor, že ako to ty berieš s odstupom času, že... Tak ja súhlasím s tým, že je to veľmi, veľmi oklieštená sféra, kde potom možno aj keď sa ten človek prejde tou konzervou, tým konzervatóriom, tak
tak si povie, že to nechce robiť a už je ťažké potom prejsť na inú vysokú školu, keďže nepracoval vôbec s matematikou, fyzika, tie predmety. No dá sa povedať, že na konzervatórium nemali sme ani matematiku, ani fyziku. Chémia, nič, čo tie všeobecné, čo sú vlastne na gymnáziu, tak tam nie sú, čiže v tom je to oklieštené a aj v tom už špecificky v tom herectve, že tam sa vlastne kladie dôraz, ako ty si povedal, na tú činohru. A čiže s týmto úplne súhlasím a aj tým, že možno, že ten človek, aspoň ja na sebe to cítim, že som vlastne brala hneď to prvé, čo mi dali. A neviem to asi lepšie povedať, ale iba to, že vlastne, že tam povedali, že tráva je fialová, tak pre mňa tráva bola fialová. Čo mi povedali na herectve, že toto je správne, ešte keď nám nebodaj niečo predhrali alebo niečo, tak ja som si myslela, že takto sa hrá strach. Strach sa inak zahrať nedá, on sa dá zahrať takto. A to vidím možno aj ako mínus teraz už u nás konzervatoristov aj na Vysokej škole muzických umení, kedy už to podľa mňa začíname chápať trošku z iných perspektív. Ale neviem, či som to dostatočne vysvetlila, čo tým myslím. Jasné, ja tomu chápem, verím, že aj vy tomu chápete, ale ja by som to len povedala, že na jednej strane je to normálna vec, pretože človek má 15 rokov, je v novom priestore, je tam sám. Akurát ako dostať nejaký normálny kontakt s domovom je telefón a vlastne snažíš sa, lebo v tých 15 rokoch aj si presne ešte taký, že nevieš úplne sa definovať, že si taká, alebo taká, že dá sa povedať, že hľadaš sa. To znamená aj podľa mňa preto vzniklo to, že sme brali prvé, čo sme videli, prvé, čo nám ukázali. Tým, že sme nevideli ten iný svet, tak tento svet, ktorý nám ukázali, nám stačil a mysleli sme si, že len tam je pravda. Ale mám pocit, že stále o tej výške hovorím, ale že vlastne presne, keď sme prišli na tú Vysokú školu muzických umení, že mali sme si to už čím porovnať. Že niekedy sme na konzervatórium robili to tak a vlastne teraz sa nám otvorili úplne iné brany a už vieme si vybrať iba napríklad z tej trávy trošku fialovej, trošku zelenej a vlastne na tej výške už sme to iba nakombinovali. Určite s tým súhlasím a preto aj podľa mňa bol síce podobný štýl konzervatória a vysokej školy, ale neviem ako, ale asi aj za teba môžem povedať, že bol to zase skok na tú vysokú školu, pretože mne všetko prišlo od veci, čo tam povedali, že mne sa to akoby nespájalo s tým, čo bolo na tom konzervatóriu, čo ja som mala tak zaužívané, že proste toto sa robí takto, spieva sa iba touto technikou, táto je iba správna a žiadna iná, tancuje sa iba takýmto postupom a žiadnym iným a preto som to vnímala. To je presne tá matematika, že to umenie nie je matematika, pretože 2 plus 2 je niekedy 9, povedz, hlavne na bábkoherectve. Určite. Že niekedy asi, no ak môžeme tak trošičku už ďalej prejsť na prijímačky na vysokú školu, kde len poviem ako príklad, že mali sme tam presne odbor to bábkoherectvo, o ktorom sme sa vlastne dozvedeli iba od našej pani profesorky na konzervatóriu. Čiže vlastne ten odbor, dá sa povedať, že nebol nám ani blízky, ani známy. A tak sme si povedali, že veď poďme skúsiť, že čo to je zač. Čiže my sme tam prišli opäť také, že vedeli sme, že je to bábkoherectvo. To je celé, čo sme o tom odbore asi vedeli, lebo u nás na konzervatóriu sa to ani neštudovalo, ani sa o tom nehovorilo. Vlastne nič. Aj to, že sme si to vlastne, aspoň ja som si to predstavovala tak, že dajú ti nejakú babku do ruky, postavíš sa a hráš. A máš, a preto podľa mňa náš pohľad bol aj taký, že že čo ja viem, že či toto je zrovna to, ale keď človek už akože tam vstúpi do tých vôd, že sa nejak odváži, tak už tam otvárajú nové brány. Ale ako si hovorila, že bolo to zo začiatku pre nás takže španielská dedina. Ja si pamätám na príjmačkách, oni mi dali normálne zemiaky. A že vlastne predstavte si, že je to UFO, ktoré vlastne priletí na mesiac alebo na nejakú planetu a že vlastne, že zahrajte to. A je taká, že a teraz čo mám s tým robiť? Mám to premaľovať na UFO? Mám sa ja zahrať na to UFO? Alebo ten zemiak má byť UFO? Alebo čo má byť? No ale vlastne teraz už za súpom času si hovorím, že však to je super, akože nejaký nápad. Super priestor, ako to urobiť, hej. Že ten mek zemiakov vyletí ako raketa, pristane na planete, vysúpia z toho tí mimoni, ufóni, neviem čo. Len akože vtedy, v tom momente, ako sme zmýšľali, ako sme mali mienku o tom bábkoherectve, tak pre nás to bolo, ako som spomínala, že španielská dedina. Ja som vyšla z tých príjmačok a som bola taká, že to nebol, že trapas, ale tu už sa asi že nikdy nezjavím, alebo niečo také. Presne, že aj ja, keď som bola na tých príjmačkách, tak ja som nerozumela. Proste oni na mňa rozprávali po slovensky, ale ja som vôbec nevedela, že čo mi chcú povedať, že či ja mám hrať. Či mám hrať ja s tým predmetom, alebo ja tam vôbec nie som. A pritom v princípe dá sa to poňať rôznymi spôsobmi a ako si ty spomínala, že to sme pochopili podľa mňa na tej vysokej škole, že umenie je všetko, čomu ty veríš, čo ty pokladáš za to umenie, čo tebe sa páči, čo ťa naplňa, tak ťa robíš šťastnou. My sme prešli za tie 4 roky rôznymi takými cestami, nie? Niekedy, kedy sme boli strašne prehajpované v kúse, a ideme Marika cvičiť, Ľubka, poď, ideš. Ale mali sme jasné, že aj fázy, kedy sme si proste povedali, že ideme na kávej. Flak, neviem to. Nie, akože, že fakt tam je v takom skorom veku už si vyberať také tie cesty, bolo fakt náročné. Náročné, ale podľa mňa to nás aj formovalo. Jasné.
Ale podľa mňa vznikajú veľmi tenké ľady, kedy môžeš spadnúť Vie to dopadnúť aj zle. Presne, že spustíš sa a vlastne už veľmi ťažko sa ti je vyhrabať tak hore, ale možno také odporúčanie je, že je super, že sme boli v tom dve. Že možno keď ja som trošku zlyhala, práve bola tu tá druhá, ktorá povedala, že Marika, ser na to, poď. Ja mám jednu príhodu, ktorú by som ti chcela povedať práve, ktorá súvisí dosť s našou témou, že bábko herectvo. Pretože minule som cestovala, skoro stále cestujem s BlaBlaCarom. No a stále príde k reči, že čo, ako, kde študujem, čo pracujem, alebo takto. A ja poviem, že bábko herectvo. A ten BlaBlaCar na mňa, že pozrie a začne, že to je toto pre deti, toto také maňušky, marionety nevedia, iba v kuse toto je také handry, maňušky, toto. Áno, ešte otázka, že toto sa dá študovať. Áno, to je ako niečo také, že študujeme ako byť princeznou. Áno. No a ja stále mu poviem, že mi to veľmi na jednej strane ľúto, že to tak ľudia berú. Ale podľa mňa je veľká väčšina ľudí, ktorí to takto berú, že to že je to iba pre detského diváka. Áno, a aj podľa mňa, že na čo sa to študuje toto. Však to ja doma čítam deťom z knižky a im akože zmením hlas a je to. Presne tak, ale podľa mňa pre kvalitu, dá sa povedať, tých detských predstavení je potrebné to aj vyštudovať, pretože častokrát sa stretávam aj s názorom, že však pre deti čo dáš im, to im stačí, ale práve že nie, pretože oni sa v tom najmenšom veku práve najviac formujú. A práve vtedy im treba dať tie kvalitné veci, kvalitné predstavenia, kvalitné knihy, nech proste aj podľa mňa najviac vtedy cítia, že čo má ako keby tú hĺbku a hodnotu a čo ju podľa mňa nemá, lebo detský divák podľa mňa úprimný nemáme divák. S ním až tak veľa skúseností, však povedzme si na rovinu, ešte máme pred sebou, dúfam, že toho veľa, ale tak teraz z toho môjho uhla pohľadu aj ty máš vlastne menšiu sestru a podľa mňa to živo vidíš, ako vlastne ti hneď povie, že toto je hovadina, to kašli, na toto ma nebaví, toto ma práve naopak baví. No a ešte vlastne mi teraz napadlo, že ako som hovorila s tým BlaBlaCarom, že tu iba maňušky, nie tie marionety a čo, tak jasné aj toto je toho súčasťou, ale tak iba vezmime si, koľko my, študovali sme zatiaľ 3 roky bábko herectvo, teraz budeme pokračovať v nadstavbe na magisterské štúdium, no ale vlastne koľko toho my sme prešli, pracovali sme s papierom, pracovali sme s objektom, pracovali sme s maňuškou, pracovali sme, ako si ty spomínala, so svojím vlastným telom, pracovali sme priznané na javisku, pracovali sme s cudzovacím efektom, že vlastne tam fakt akože to bolo spústa toho, čo sme si čím prešli a zaujímavé je, že vlastne v kuse, keď sme začali robiť napríklad s papierom, tak sme boli také, že to čo s tým máme robiť? A potom vlastne ten druhý semester, už keď sme išli s niečím iným pracovať, tak už sme chápali tomu papieru a práve preto už sa nám ľahšie robila, hej, vlastne napríklad práca s objektom, hej, že ono to má svoju istú logiku a isté metódy, hej, tej výučby sú tam a možno s tým by som napojila aj to, že začali sme spoznávať možno týmto štýlom aj same seba, že... A aj podľa mňa tým, že tí pedagógovia, profesori sú každý iný, každý špecifický, každý je v tej svojej oblasti akoby tak zahltený, pohltený tým. A vlastne tým sme sa rozvíjali aj my, že tento nám viac sadol, tento menej a sranda je, že možno počase sa to úplne vymení, že tento bol super a už je menej, tento bol menej a už teraz už je možno fajn možno super. Povedať, že každý semester sme mali vlastne iného pedagóga a vlastne napríklad v zimnom semestri sme mali maňušky, v letnom marionety, že vlastne stále tá metóda a štýl tej výučby bol iný. Skrz profesora aj skrz témy, ktorá nás čakala. S tým vlastne, čo sme s tými profesormi rozoberali, napríklad, len si pamätám herectvo na vysokej škole, tak tam sme rozoberali dosť také hlboké témy, ktoré išli až tak nejak zvláštne dovnútra, že napríklad ja som s tým mala na začiatku problém. Len vlastne dá sa povedať, že na vysokej škole muzických umení nie si len číslo, že tam ide ale že vlastne, že ide o tú osobnosť, že preto možno vyžadujú aj nejaké to vnútro, aj čo, pretože nie si iba, že 2, 3, 1, 4, skúška urobená, neurobená, ale že vlastne poznajú vás po mene. Je veľmi dôležité poznať samého seba na to, aby človek dokázal niečo zahrať a nie len so sebou, ale aj práve s objektom, materiálom a podľa mňa tam to platí ešte dvakrát tak, tým, že to akoby musíš dokázať preniesť na niečo, čo je neživé, čo keď položíš, tak iba leží. Ale dá sa povedať, že ak stále vychádzaš zo seba, tak to ide, to funguje. Ale je ťažké podľa mňa sa dostať k sebe. Ty sa dostať k sebe, neviem, či chápeš, ako to myslím, ale ja niekedy do svojho vnútra. Častokrát som si nevedela uznať, že ani sama pred sebou niektoré veci, že som ich tak, vieš, tak dala pod koberec a som si povedala, že oni tam vlastne ani nie sú. Práve si myslím, že aj tí, ktorí nás počúvate, že ty si dosť, nemusíš mať viacej, proste ty si ty a ty si v tomto jedinečný, že fakt poďme sa baviť na tej linke, že nemusíš študovať ani umenie, ale proste aj v bežnom živote každý má nejakú v živote úlohu, ktorú by mal splniť, ktorú splní a je to práve v tom krásne, že život je aj o tej fáze,
že niekedy máš presne tú fázu, kedy sa ti darí viac, ale máš potom aj fázu, kedy proste to nejde až tak ľahko, ale o čom by to bolo, keby to bolo len stále pekné a ak by nám to len stále takto ľahko išlo, že fakt ty si dosť a aj keď prídu tie náročnejšie, dá sa povedať, životné fázy. Zákruty v živote, áno. Tak netreba to vzdávať a treba to tak prijať, uznať si to a v pokoji ísť ďalej. Bývali sme na internátoch Mlyny. A ja musím povedať tento zážitok, ak dovolíš. Bolo zážitkové. Ja som bola tesne pred začatím vysokej školy na dovolenke a vlastne tam all inclusive, všetko zlaté, neviem čo, hej, tí Turci, hej, oni to vedia. Obletovali. Áno, presne tak, úplný luxus, jedlo. No a hneď ako som prišla z dovolenky, tak sadli sme na vlak a išli sme sa ubytovať na Mlyny. Ľudia boží, ja som otvorila tie dvere a to bolo tak, ako by mi niekto takže po písku bol dal, hej, že vlastne zrazu zlato, striebro, diamanty a zrazu Mlyny, kde bolo čo? Posteľ? Posteľ, ešte podľa mňa začiat z Márie Terezy. Presne tak, ešte podľa mňa môj tatkový obdetko, neviem čo, toľko generačný. Ale povedz, či nás toto akože určitým štýlom nevyformovalo, neposunulo, lebo práve to, že fakt, že tam prídeš, ešte máš tretieho človeka na izbe a šťastie bolo, že sme boli spolu, lebo potom už ďalší rok nás ani spolu nedali, čiže už boli úplne cudzí ľudia a proste teraz s nimi nejak žijí, vychádzaj, aj keď v princípe tam chodíš len prespať, ale nemáš ani súkromie, ani, no proste nič. Ale opäť je to ten mindset, nie? Že povedali sme si, že no, my sme prvú noc, ako sme tam prišli, my sme tam nechceli ani ostať spať, pamätáš? My sme chceli ísť na hotel. Sme si chceli niečo buknúť. No a som si povedala, že ja tu nevydržím, ja som mamku doma prosíkala, že mami, ja tam nebudem, ale pozri, potom tam ešte podľa mňa aj mravce, nejaké šváby, sem tam nejaká ploštica preskočila. No ale vlastne potom, čo sme tam vydržali 2 roky a potom po tých 2 rokoch, vlastne keď sme išli potom do bytu, tak sme boli také, že akože aj škoda, nie? Že ideme odtiaľ, pretože môj citát, Amerika nie je v Amerike, ale tam, kde si ju urobíme. Povedz nám nejaké predmety. Tak v princípe je to čo na konzervatóriu, ale tak poďme asi na tie, čo neboli na konzervatóriu a to sú bábkarská tvorba, tam sa prechádza rôznymi technikami, jak si spomínala, ten papier, maňušky, marionety, potom herec, bábka, objekt, to je opäť, ono je to podelené, že mne už sa tie predmety aj zlievajú, že neviem presne, že čo na ktorom, ale v princípe točí sa to o tej bábkarskej tvorbe. Čo tam ešte bolo? No potom tam máme tanec, ako bol na konzervatóriu, ale vlastne tuto na Vysokej škole muzických umení bol akože ten tanec fakt akože podchytený úplne úžasne. Fakt sme prešli od akrobácie, gymnastika, jazzový, moderný, ľudový, neviem aký tanec, fakt akože široká škála. Tým, že dá sa povedať, že v bábkoherectve je veľmi potrebný aj ten pohyb, to také fyzično. Súčasťou bábkoherectva je aj presne spev, mali sme tam aj zborový spev, aj hlasovú techniku. Na Vysokej škole je, možno by som takto zhodnotila, že super sú aj také kurzy, tie projektiky, ktoré sme mali. Workshopy, napríklad nám sa podarilo ísť, boli sme na jednom workshope s Milanom Sládkom a ty vieš jeho krásnu vetu, môžeš ju prezradiť. Nepamätáš, tak vlastne Milan Sládek nestále hovoril, že presne ako sme my hovorili nedávno, že umenie nemá hranice, že nemáme sa báť ničoho, že pantomima síce je akože istý druh umenia, ale že vlastne je to, dá sa povedať, že to isté, hej. Čiže v kuse sa točíme dookola o tom istom, že to umenie nemá hranice, či bábko, či herectvo, proste je to v kuse umenie, bábko, herectvo. Čiže... A super bolo, že to bolo práve tuším v 1. ročníku, alebo na tých začiatkoch, že vlastne on aj spomínal profesorku z našej školy, že vlastne, že nám to tak... že sme videli na ňom, že akoby on s nimi tvoril, že to zažil, že proste nám podľa mňa podložil takú dláždičku, na ktorú sme vedeli tak vstúpiť tak pevnejšie, že áno, asi no, je že to... trošku tie pochyby nám trošku vyzmizikoval, že začali sme možno tomu trošku viacej veriť. Áno. A išlo to potom tou dobrou cestou. Ale najdôležitejšie podľa mňa na tom celom je to, akých ľudí máš okolo seba, to asi pri všetkom, či pri práci na stavbe, alebo v kancelárii, alebo pri štúdiu na vysokej škole. A už čo bude ďalej nevieme a dá sa povedať, že nevieme ešte nič, ale je dôležitá práca, ten proces a ten je práve že najviac taký vzrušo. Proste, že zažívame, padáme, vzlietame a možno ak by sme tento rozhovor organizovali o rok neskôr, alebo tak máme názory úplne iné, ale je to normálne, je to ľudské. Teraz sa na to pozeráme takto. Presne, že toto je teraz. Presne a čo bude, to nevieme, a čo bolo, to vieme, ale nevraciame sa. Ale život je fáza a teraz sme v takejto fáze, sme šťastné a veríme, že sa ti tento podcast páčil. A tešíme sa na teba pri ďalšom podcaste. No a máš, my máme v sebe jednu takú vec, čo nemá každý, a to je čo? By si povedala, že sme výhodnárky. No,
tak preto sa to váža aj kecaj, kávej, neviem čo všetko. Sme východňarky žijúce aj tu aj v Bratislave, dá sa povedať. Žijúce v kufri. Žijúce v kufri. To je dobré. No ale tak určite aj toto bude témou našich podcastov. Určite. Ako vnímame možno tam život, ako vnímame tu. Čiže veríme, že nás budeš počúvať, zdieľať ďalej a Majceše, trimceše. pri ďalšom podcaste vidíme še. Čaute. Ahoj.